Podľa mňa to bol dobrý zápas, náročný zápas pre nás, pretože Sparta je doma veľmi silná, špeciálne zo vstupu do zápasu a tam sme s tým mali trošku problémy s agresivitou a s tým vysokým napadaním. Nepodržali sme loptu tak, jak my vieme hrať, alebo jak je potrebné hrať v týchto zápasoch a dostali sme lacný gól. Pre mňa nie že lacný, ale nešťastný gól zo štandardky, pretože Sparta mala nejaké možnosti, ale to neboli veci, ktoré, alebo respektíve tie veci sme ustáli a potom zo štandardky strelili gól, ale potom sme sa adaptovali a hlavne druhý polčas, keď sme zmenili pressing, keď sme zmenili rozohru, tak si myslím, že sme ich zaskočili tým a sme sa dostali do zápasu. Určite nepoviem, že sme to kontrolovali, ale dostali sme sa do zápasu, len tam chýbala väčšia kvalita vo finálnej tretine pre mňa. To znamená, už keď ste tam, treba zvoliť lepší finálny pas, lepšiu strelu, lepšie rozhodnutie. No ale chlapci sa dostali do zápasu, držali ten stav 1-0, čo si myslím, že nie je zlé vonku tak silného oponenta, jak je Sparta. No ale dostali sme nešťastný gól v 89. minúte po nákope, keď sme v kompakte a viem, že Albion je silný hráč v týchto situáciách, ale to sme mali vyriešiť inak. Sme smutní z toho v tento moment, ale zmobilizujeme mužstvo, dáme ich dohromady a doma budeme pracovať tvrdo na tom, aby sme to Sparte minimálne nie že znepríjemnili, ale aby sme pracovali na nejakom zázraku a proste oni vonku si myslím, že sú zraniteľnejší ešte v tento moment, sú silnejší s Brianom 100%, ale sú zraniteľnejší a pokúsime sa dať do toho všetko a pokúsime sa o zázrak, aby sme využili aj našu fyzickú pripravenosť a aby sme sa pokúsili o to dostať ten zápas tam, kam my chceme.